Pri prvom spustení profiregulácie nastavíme podľa hydraulického zapojenia kotla parameter UR. Parameter UR má 4 funkčné režimy. UR0 znamená, že vykurujeme ústredné kúrenie bez akumulačnej nádrže. Pri parametri UR0 sa čerpadlo Attack Oventrop pripája na svorkovnicu s označením HP. A v parametri písmena veľké P prestavíme spínaciu teplotu na 60 stupňov. Parameter UR1 znamená, že vykurujeme prioritne teplú užitkovú vodu. Po dosiahnutí nastavenej teploty sa zapne vykurovanie ústredného kúrenia. Parameter UR2 znamená, že súčasne vykurujeme teplú užitkovú vodu a ústredné kúrenie. Parameter UR3 je neaktívny. Pri parametri UR4 kotol pracuje s akumulačnou nádržou, kde čerpadlo Attack Oventrop pripojíme na svorkovnicu s označením AP. Skontrolujeme nastavenie parametra písmena malé c. Tento parameter nastavuje prevádzkovú teplotu spalín. Pri kotloch triedy DPX odporúčame tento parameter nastaviť na 200 až 220 stupňov Celzia. Pri kotloch triedy SLX odporúčame tento parameter nastaviť na 180 až 200 stupňov Celzia.